Tento môj postoj sa asi nebude páčiť niektorým voličom Smeru, ale odmietam tlieskať vulgárnemu útoku na Martina M. Šimečku. Považujem za správne odsúdiť to. Šimečka, hej, počúvaj ma, kto ti tu je svíňa? Kto sú Slováci, aké svine? No ty evidentne, národa. pozri sa na seba. Ty sa pozri na seba, ty kokotka so svojím synom pojebaným, jak sa ty si potkam nepotýkali? Čo si pojebaný, dovoluješ? čo nadáva Čo na sa Slovákov. dovoluješ? Chod do riti. Nech vráti tvoja mater, táto tvoja psuka, peniaze, ty kokos. Progresívny skurvý syn aj s tvojím synom pojebaným. So starým Šimečkom absolútne nesúhlasím. Ako by som mohol, keď toto povedal o Slovákoch? Tento premiér malého národa, zbabelého, ktorý nikdy poriadne nebojoval. Alebo keď takto urazil voličov Smeru. To je to, čo robí Smer. Líška sa sviniam vnútri ľudskej bytosti. Názory Martina M. Šimečku Slovensku škodia. Ak dnes tlieskame jeho napadnutiu, robíme fatálnu chybu. Pamätáte si, ako bláznivý progresívec zaútočil na Erika Kaliňáka? Vy raz pôjdete, všetci pôjdete, sa poserete. Fakt, len sa smej s tým malým prijebaným. Tak niekto najebe na ten ksich vyjebaný, že sa posereš. Jasné. Dostaneš po tej hlave prijebanej lopatou raz. A ty buď tiež ticho, piča jedna vyjebaná, kokot jeden vyjebaný. Jasne. Vypadni do piči, poď si niekde na východ do Čo to Ruska. s tým má? Skurvenec vyjebaný. Čo by bolo ešte demokratickejšie, keby ste niekde išli do piča, sme vás deportovali do Ruska. Jebnutý kokot vyjebaný, celý aj smeracká mafia. Dáš aj meno? skurvená. Všetci sme tento útok tvrdo odsúdili. Ak dnes schvaľujeme rovnakú agresiu voči Šimečkovi staršiemu, v čom sme potom lepší ako sfanatizovaní progresívci? V ničom.